láska nikdy nie je jednoduchá. Říkala jsi, že kdybys měla někdy s někým být, byla bys se mnou. Co se stalo? Zamilovala jsem se. A mě už nemiluješ. Sleduj príbeh dlhoročného vzťahu dvoch ľudí, ktorí nedokážu vydržať spolu. Už 15 let niekoho milujú a ona miluje mne. No ani od seba. Chceš mne jen proto, že mne nemôžeš mít. Nemôžu si pomôcť. V romantickom seriáli. Vážne som si myslela, že to bude tentokrát iný, Jacko. Nemáme spoločnú budúcnosť. Alice a Jack. Už teraz na Vojo.